čo? Zdravím vás tady u nového videa. No tak jako u nového videa, no, jsem velice potěšen za tie, zhľadnutia. Kúkal som, keď som prišiel zo školy. Viete, aké číslo som tam videl? Štyrku. Nulku. A nulku. 400 zhľadnutí. To ma velice potešilo. Všetci podnikateľci chcete veci. No. Som rád. Aj piščiska. Takedy dostanem krč. Chápeš, nie? No chápeš. Hej, čo ty kúkáš? Sebou sa rozprávame, hej? Nekúkaj tak na mňa. Poštihnutý. Pozeraj, jak na mňa pozerá. Vidíš to? Keď dostanem na toto tu video, čo natáčam, nech nežerem 15 lajky, spravím 10 repí. Ja vám hovorím, ja ich spravím. Možno. Ne, robím si srandu, zrobím ich. Ja ich zrobím. A zase ten krč. Ja neviem, čo sa so mnou deje. Nevadí. Tak, ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like. Alebo nejaký odber. Môžete napísať niečo do komentu, niečo pekné o mne, o krásavčovi, o krásnemu krásavčovi, najkrajší náš krásavec. Krajší, jak počko. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like, odber, niečo z toho, môžete napísať niečo do komentu. Tak k tomu videu to bolo asi všetko. Šetučko. Viete, prečo mám také škaredé výrážky po nose? Ja poviem prečo. Nestarajte sa. Nekúkaj. No dobre. Tak sa vám video páčilo, dajte like, odber, alebo niečo z toho. Alebo koment. Tak.